Když máme lehoulinké lyže, lehoulinké vázání, samozřejmě musí být lehké i boty. Tak úplně klasickým lyžařským botám se příliš nepodobají, ale samozřejmě určité atributy mají stejný. Tak nám, Pedro, řekni, jaké. Kelpové lyžiarky sa skladajú z dvoch základných častí, a to je skelet a komín. Od tých zjazdových sa zase líšia svojou váhou, respektíve robustnosťou. Pri týchto lyžiarkách váha prekvapí ešte možno viacej ako pri lyžiach. Sme na váhe 510 gramov na referenčnú veľkosť 26. Lyžiarky umožňujú samozrejme zjazd. To znamená, zadná pracka, respektíve páka je záretovaná a lyžiarky sa ani nepohnú. Naopak umožňujú aj obrovský rozsah pohybu pri vyšlape. Z jakého materiálu se vyrábí? Tieto lyžiarky sú celokarbonové a to je vlastne aj dôvod, prečo sme takúto nízku hmotnosť dosiahli. Nejkomplikovanější, nejlehčí, nejvíc namáhaná část skialpinistovy výbavy je vázání, které spojuje lyži s botou. Má stejně jako každé jiné vázání špičku a patku, ale je dohromady velmi subtilní. Kolik takový vázání váží? Pretekové viazko váži aj s brzdou 130 gramov. Obe spomínané disciplíny, šprint aj zmiešaná štafeta, začínajú výšľapom. Znamená, špička lyžiarky je upevnená do špičky viazania a pretekári postupujú smer do kopca a päta lyžiarky dosadá na podpätok, takzvaný, ktorý je na pätke viazania. Keď pretekár príde na prezúvačku, zlepí najskôr pásy, preklopí podpätok, čím vlastne aktivuje aj brzdu. Potom už len dupne do päty, aby inzerty zaskočili do pinov a je pripravený na zjazd.